Takže dosvedne do vzduchu. Odkiaľ to fúka? Vymenil si krídlo. Zistuje, s kadem fúka vietor. A ideme do vzduchu. Pekný štart. Pekne stúpa. Len to krídlo je trošku také krehkejšej konštrukcie, ale ide nám to krásne hore. Nádherne stúpa. Pozrieme sa na tvár pilota, či je spokojný. Juso, dobrý? Dobre, pilot drak, že dobre. Tak si pohľadáme model. Pozrieme si aj jeho sústredený výraz v tvári.